Michal, je to typické, známe mäsové jedlo na Slovensku? Nie? Čiže nie je to slovenské jedlo? Nie, nepýtaj sa už viac, dal si otázku. Ty, čo je? Už nikdy viac sa nepýtaj, dal si otázku, chápeš? Jedli sme to už niekedy? Hej, určite? Áno. Kedy? Muž? Muž. Je športovec? Je. Čože? No tak teraz mi ale Marcel musíš pomôcť. Ale nepomáhaj! Pomôž si sám! Nie je to stred poľa. Čo je stred poľa? No. Toto sa ja pýtam. Stred poľa je tam, kde ti traktor ostane. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.